Dobrý deň. Nedávno som pomáhal dvom prekladateľom vyriešiť problém pri preklade veľkého súboru v programe SDL Trado Studio. Potvrdenie preloženého segmentu trvalo až niekoľko sekúnd, čo by v konečnom dôsledku znamenalo predĺženie práce o desiatky minút. Problém spôsobuje funkcia Autopropagate, ktorá automaticky vyhľadáva vo zvyšnej časti dokumentu 100% zhody a nahrádza ich prekladom. Pri takýchto dlhých textoch je to však kontraproduktívne. Problém preto vyriešime jednoduchým vypnutím funkcie Autopropagate. Ukážeme si, ako to spravíme. Klikneme na položku Tools, možnosti Options, v nastaveniach editora na možnosť Autopropagation a odznačíme políčko Enable Autopropagation. Potvrdíme tlačidlom OK. Toto by malo stačiť na vyriešenie našich problémov. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na budúce stretnutie.